Ahojte, drahí priatelia, vítam vás po ľahko dlhšom čase, ale verím, že už toto bude pravidelné setkání, stretnutie s vami. Vítam vás pri Čítame zvery, ktoré mám naplánované asi 2 mesiace a teraz som sa k nemu dostala. Ideme rovno na to, aby som vás nezdržiavala, pretože ste mi niektorí z vás písali a niektoré z vás, že by ste chceli nové tipy. Ide jeseň, uvidíme, aká bude aktívna, akčná, tak možno sa niečo zíde. Začínam s knihou o Milade Horákovej. Napísal ju Daniel Aniš, volá sa Idú s hlavou vstyčenou. A je to vlastne príbeh rodiny Milady Horákovej. V rozhovoroch s Danielom Anižom je dcéra Milady Horákovej, Jana Kánska. Je to fascinujúco, dramaticko, obdivuhodno, smutno, inšpiratívny príbeh rodiny, ktorá si prešla veľa vecami. Jana Kánska musela byť dosť dlhú dobu bez oboch rodičov, nie len bez mami, ktorú popravili a ktorú videla naposledy pred popravou pár hodín, ale aj bez svojho otca. Napokon sa stretli, napokon spolužili a to všetko sa dozviete. Tu je to pekné a je to príbeh, ktorý by sme si mohli pripomínať aj Miladu Horákovú a aj to celé, čo okolo nej bolo, pretože príbeh Milady Horákovej ukazuje tie komunistické zverstva naozaj absolútne v priamom prenose a myslím si, že mnohí mladí ľudia, ktorí ak už aj možno zabudli alebo ani nikdy nezažili vo väčšine prípadov a ani nikdy veľa nepočuli o komunistickom režime, tak ja vám odporúčam si prečítať toto ako také intro do rôznych fáz komunistického režimu a do jeho skutočnej podstaty. Ďalšia kniha je to kniha od Mary Trumpovej, čo je neter prezidenta Donalda Trumpa a ktorá píše o rodine Donalda Trumpa najmä, o tom, aký silný otec Fred bol, ako veľmi silno ovplyvňoval životy svojich viacerých detí. Treba ju brať s dávkou takého nadhľadu a odstupu, pretože nemajú dobré vzťahy nejaké, ale myslím, že v tej rodine všeobecne úplne dobré vzťahy asi nepanujú. A Mary nepopisuje, aby som bola férová, len Donalda, ale skôr svojho otca, ktorý bol Donaldov brat, ktorý zomrel predčasne. A to, ako vlastne v akej dynamike sa aj Donald stal Donaldom a potom sa stal americkým prezidentom. O to teraz aktuálnejšie, že o pár dní, teda 3. novembra, sú tu americké voľby. Takže ak vás zaujíma trošičku zase vhľad, veľmi osobný, veľmi ľahko sa to číta, musím povedať, je to po anglicky, ale je to veľmi jednoduchým, takým až článkoidným spôsobom napísaná kniha. Takže ak máte chuť, pozrite sa na to. Myslím si, že neprehlúpite. Trošku si rozšírite hlavne vedomie, ani nie tak o takom samotnom Donaldovi, ale skoro tej rodinnej dynamike, ktorá ho stvorila a každého nás tvorí rodinná dynamika. Takže myslím si, že je dobré nahliadnúť aj do tejto, keďže je to veľmi dôležitý muž a uvidíme, ako veľmi dôležitý ešte po novembri bude. Nemám fyzicky tú knihu, pretože ju čítam na Kindle, ale veľmi súvisiaca s touto tematikou je kniha Rage od Boba Woodwarda. A to je kniha od veľmi, veľmi známeho amerického novinára, ktorý je aj za odhalením aféry Watergate. Napísal knihu o Clintonovi, Bushovi, Obamovi a teraz už druhú o Trumpovi. Na rozdiel od tej prvej o Trumpovi, ktorá sa volala Fear, tak na tejto Rage, teda hnev, s ním Donald Trump spolupracoval, čo je samo o sebe veľmi zaujímavé, pretože väčšinou Donald Trump sa s kritickými novinármi nie úplne rád rozpráva. V tomto prípade však si myslel, že možno, že ovplyvní názor Boba Woodwarda a bude kniha viac v jeho prospech. Nedočítala som ju, ešte som v prvej tretine, ale Bob Woodward je výborný americký žurnalista, ktorý naozaj čerpá tentokrát z rozhovorov s Donaldom Trumpom a tiež z rozhovorov s ľuďmi okolo neho. Veľmi dobre popisuje rôznych členov kabinetu, ktorých si Donald Trump povyberal, či na miesto ministra obrany, či na miesto ministra vnútra a ten systém, akým on vlastne v tom Bielom dome funguje a fungoval. Zase veľmi dôležitá kniha pred voľbami. Mnohí hovoria, že možno, že je to trošku tendenčne dané, že ju vydal takto krátko pred voľbami, pretože nekreslí Donalda Trumpa vo veľmi pozitívnom zmysle, ale taká je novinárčina a myslím si, že nechce Bob Woodward nikomu ublížiť. Bol napríklad veľmi kritický vo svojich knihách o Obamovi, takisto, ktorý bol absolútny názorový a politický protipol Donalda Trumpa. Odporúčam ju, oplatí sa. Myslím si, že nie je ešte preložená do slovenčiny alebo češtiny. Potom mám dve knihy, ktorú ani fyzicky jednu nemám, ale Zázraky modernej technológie ich tu ukážu. Sú to dve knihy na tú istú tému s veľmi rozdielným messageom, pointov. Jedna je Finding Freedom od Omida Scobieho a Carolyn Durant. Je to kniha o Harry a Meganovi. Harry a Megan.
čiže o vojvodovi a vojvodkyni zo Sussexu, ktorí sú tohto času už bežní, respektíve, no, takmer bežní občania žijúci v Kalifornii, v Montesite, a trošku sa aktivizujú a začínajú žiť iný život ako ten, ktorý žili v kráľovskej rodine. Omid Scobie a Caroline Durant sú novinári, ktorí ich sprevádzali na mnohých ich zastávkach, či na tých rôznych tours overseas, teda na tých rôznych cestách v zahraničí, či to bolo v Afrike, či to bolo v Austrálii. A takisto sa rozprávali s množstvom ľudí v ich blízkosti. Kritika na túto knihu bola, že to je vlastne biografia, ktorú schválila a nadiktovala Meghan a Harry. Oni tvrdia, že to tak nebolo. Naozaj v tej knihe je veľký level detailov, ktoré myslím si, že inak ako od naozaj úplne najbližších ľudí Meghan a Harryho by asi tí novinári nevedeli získať, ale oni to tam všetko vysvetľujú to, akým spôsobom tú knihu písali a čo tam zbierali. Je to veľmi zaujímavé, veľmi čítavé a dokonca som bola minule v salóne a prišla pani a slečne, čo mi robila manikúru, dala knižku túto Finding Freedom už preloženú do češtiny. Takže ak vás zaujíma, tak je už aj v češtine. Ja som ju čítala v angličtine, čítala som ju na Kindle a mám aj fyzickú kópiu, ale tu som požičala. No a teraz zase úplný protipol tejto knihe je kniha, ktorú som čítala na Kindle. Sama stále neviem prečo, ale dočítala som ju. A je to kniha Meghan and Harry, The Real Story, a napísala ju Lady Colin Campbell, čo je taká nejaká príslušnička vyššej vrstvy v Británii, ktorá napísala knihy o princeznej Diane, také pomerne dosť kritické. A teraz sa pustila do Harryho a Meghan. Je to kniha, ktorá ma iritovala od prvej až po poslednú stranu. Myslím si, že to nie je dobrá žurnalistika, myslím si, že to nie je dobrá kniha. Myslím si, že tam nie je nič podporené reálnym dôkazom alebo nejakými. Všetko bolo, že zdroje z môjho okolia, dobre informované zdroje z môjho okolia. Myslím si, že novinári, ktorí písali Finding Freedom, mali úplne iný prístup k dobre informovaným zdrojom z okolia Harryho a Meghan ako Lady Colin Campbell, ktorá ich v živote podľa mňa Meghan nestretla asi nikdy a Harryho možno keď mal 2 roky. Ale povedala som si, že treba vyvažovať, takže tú veľmi pozitívne znejúcu biografiu Finding Freedom som vyvážila Lady Colin Campbell a Their Real Story neodporúčam. Ale hovorím, že je, ak chcete mať balans medzi faktami, tak možno vám to niečo dá. Mne to úplne nič nedalo, ale dočítala som to, lebo som si ju kúpila, tak som si povedala, že musím. Potom tu mám knihu, ktorú stále ešte tiež čítam, a je to Svet včerajška, a táto kniha je špeciálna preto, pretože som v poslednom videu Very Very o knihách povedala, že budem si vždy brať odporúčanie jedno od vás. Toto je odporúčanie od vás. Svet včerajška od Stefana Zweiga, výborná kniha, autobiografická, fantasticky napísaná. Myslím si, že on ako autor je skvelý. Ešte som ju nestihla dočítať, lebo pomedzi to prišli tie Harry, Meghan knihy, Trumpove knihy, a mala som pocit, ja mám vždy taký pocit, že treba tak ako keby súčasne k udalostiam čítať, a keďže napríklad teraz budú tie americké voľby, tak som chcela ten Rage si prečítať o Trumpovi ešte predtým, ako dočítam Zweiga. Ale určite ju dočítam a ďakujem za tento tip. Už si nepamätám, keďže to bolo dosť dávno, kto ho dal, ale ďakujem. A týmto vás vyzývam, prosím, dávajte mi ďalšie tipy na knihy. Ja si zase jeden z nich vyberiem a zase jeden z nich prečítam a potom ho odporúčim vám ďalej, ak ho budem považovať za odporúčiteľný. Tento zaň ho považujem. No a toto je kniha, na ktorú sa chystám. Ešte som ju nezačala čítať, ale dostali ju Matej na narodeniny od svojich rodičov, a je to, že Voices of History, Speeches That Changed the World. To znamená, že sú to reči, príhovory, speeches. Ako sa prekladá speeches? Príhovor? Príhovory zaujímavých ľudí, ktorí povedali zaujímavé myšlienky. Je tu Michelle Obamová, je tu Trump, je tu Ježiš Kristus, Muhammad Ali, Greta Thunbergová, takže sú, je to taká. Áno, Sari, ty si chceš prečítať toto, ja viem. Prejavy. Nie reči, prejavy. Dobre, Veronika sa naučí znova po slovensky a potom bude robiť ďalšie videá. Takže Voices of History, Speeches That Changed the World. Myslím si, že je aj preložená táto kniha, mám taký pocit. Buď v angličtine, buď v slovenčine alebo v češtine, a na ňu sa veľmi teším, lebo napísať dobrý prejav, ktorý naozaj rezonuje aj po rokoch, je veľmi ťažké, ale zároveň sa to potom veľmi dobre číta a veľmi dobre pamätá. A nemyslím si, že veľa z týchto ľudí si tie prejavy písalo sami, ale to je v zásade irelevantné, pretože aj dobre ho vedieť podať, aby ste to tomu rečníkovi, rečničke verili, je tiež dôležitý moment prejavov. Toľko ku knihám, mám ešte veľa, ale tie prídu v ďalších, ale chcem vám ešte na záver odporúčiť jednu knihu, ktorú napísal Jakub Filo, novinár denníka SME, a je jej názov Posledné storočie. Mám ju v elektronickej forme, takže vám ju neviem takto ukázať, ale odporúčam vám ju. Je to veľmi zaujímavá kniha, ktorá sa v dnešnom svete
kde budeme čoraz viac riešiť napríklad aj klimatickú hrozbu a problémy, ktoré s ňou prichádzajú aj pre nás vlastne na Slovensku, aj pre planetu všeobecne je veľmi aktuálna. Takže vám ju odporúčam. A na záver, podcasty. Podcasty mám dva. Jeden je podcast, ktorý nie len preto, že ho robí moja kamarátka, ale je naozaj veľmi zaujímavý. Volá sa Sexuálna výchova. A sú to dve dievčatá, dámy, slečny, ktoré sa rozprávajú o témach, o ktorých sa ja úplne, že neviem rozprávať ani s kamarátkami. Takže pre mňa je sexuálna výchova taký challenge, taká výzva, vždy si to vypočuť a s otvorenou mysľou to brať. A veľmi obdivujem tieto dve dámy, ktoré nemajú problém riešiť možno pre niekoho tabu otázky a ohľadom sexuálneho zdravia, ohľadom sexuálnych zvykov a všetkého toho možného. Takže ak máte radi také posúvanie hraníc, čo ja pri sebe mám rada, tak toto je podcast, ktorý mne ich posúva, ale je veľmi zaujímavý. A na záver, keďže prednedávnom zomrela sudkynia Najvyššieho súdu Ruth Bader Ginsburgová, ktorá bola aktivistka, bojovnička za ľudské práva, za práva žien a jedna z najzaujímavejších osobností, si myslím, 20. storočia a 21. v americkej novodobej histórii, tak o nej je výborný podcast na CNN, volá sa CNN podcasty The RBG, ako RBG, ako jej iniciálky Beyond Notorious, lebo ju kedysi prezývali The Notorious RBG. Tak to sa všetko dozviete, prečo v tom podcaste je v angličtine. Ak zvládate podcasty v angličtine, tak vám ho odporúčam. Toľko moje odporúčania, knihy a podcasty. Uvidíme sa veľmi, veľmi skoro zas. Dajte mi vaše odporúčania na knihy, na podcasty. Ja zase niečo vyberiem do ďalšieho videa a budem sa na to sústrediť a potom vám to podám ďalej. Ďakujem za vašu pozornosť. Buďte radi, že ste radi. Buďte zdraví, buďte šťastní a uvidíme sa čoskoro.